Jedným z aktívnych športových klubov pôsobiacich v Olíči a reprezentujúcich naše mesto je šachový klub. Takmer 30 stálych členov, ktorí sú v klube združení, dostalo v týchto dňoch pekný darček. Vlastné priestory v novotvorenom objekte priamo v centre mesta. Slavnostné otvorenie a odovzdanie do prevádzky objektu, ktorý bude mať aj širšie využitie, sa uskutočnilo aj za účasti predstaviteľov manažmentu mesta a ďalších hostí v stredu 22. októbra. Otvorenie nových priestorov bolo vlastne podmienka vytvorenia priestorov pre šachový klub, ktorý pôsobí v Olíči veľa rokov a len za mojej existencie, keď hrávam 20 rokov asi zhruba, sme sa na 33 miestach zúčastňovali a sťahovali sme sa pravidelne. Čiže potrebovali sme vytvoriť stabilné zázemie pre šachový oddiel a pre rozvoj športu šachového pre mládež ako celku vôbec. No. Aké ďalšie plány máte s vašimi zverencami v rámci šachového klubu? Tak naši zverenci sa zúčastňujú pravidelne majstrovských súťaží, hrávajú za Bčko, aj za C družstvo, ktoré sme vytvorili samostatné pre mládežníkov a sú ako náhradníci pre A družstvo, ktoré hráva druhú ligu, hlavne Beňák s Hulienčinom, ktorí už sú viac menej 3 roky v tréningu a vykazujú výsledky, ktoré už zodpovedajú nejakému štandardu vyššiemu. V týchto dňoch sa práve začínajú ďalšie ročník šachových súťaží. Veríte, že budete rovnako úspešní ako v tom predchádzajúcom ročníku? No tak samozrejme tú druhú ligu v Olíči chceme minimálne udržať. Káder sa nejak v podstate nezmenil. No a čo sa týka mládežníckeho šachu, tak turnaj, ktorý hrávame na Mikuláša, minulý rok bola účasť asi 80, to by sme chceli tiež tento rok zopakovať. A v rámci festivalu, ktorý tu hrávame v okresi Senica-Skalica, tie deti chceme pravidelne, aby sa zúčastňovali. Otvorením nových priestorov klubu sa tak splnila jej majiteľovi, dlhoročnému členovi a trénerovi šachového klubu nielen túžba po vlastnej miestnosti, ale zároveň sa otvorili aj ideálne možnosti pre rozvoj talentu našej mládeže a ďalších vyznavačov šachu v Holíči.